Ahojte priatelia! Dnes vám ukážeme, ako spojiť dve plochy laminátu hĺbky 18 mm pomocou kolíkového spoja s našou RC vrtačkou. Sledujte nás a naučte sa, ako jednoducho a presne dosiahnuť výsledky vo vašich stolárskych projektoch. Poďme na to! Do plošného polohovača vložte podložku s hĺbkou 1,5 mm do vodiacich koľajníc. Týmto spôsobom zabezpečíte, že budete v strede materiálu. Teraz vložte polohovač hraný do vodiacich koľajníc a zafixujte ho, aby sa nepohol. Pre optimálne pohodlie si môžete prispôsobiť rúčku tak, aby vám pri práci nezavadzala. Do krajných dier polohovača vložíme základné dorazové pily. Teraz vložte dva vrtáky s priemerom 8 mm. Jemne ich zafixujte, aby sa nepohli pri manipulácii. Naznačte si na povrchu materiálu miesto, kde budete vrtať, aby ste sa vyhli nežiaducim chybám. Pripojte odsávanie k polohovaču. Jemným pritlačením vrtákov o hranu si ich zrovnáme do roviny a zafixujeme, aby sa nepohli. Naštelujeme si potrebnú hĺbku vrtania a zafixujeme doraz. Polohovač dorazíme o hrany materiálu a zafixujeme prísavkou. Prísavka pevne drží na materiáli. Môžeme začať vrtať. Do viertaných dier môžeme vložiť 8 mm kolíky. Následne môžeme spojiť oba materiály. Ako vidno, spoj je dokonalý, ako by bol vyrobený s CNC strojom. Ďakujeme vám, že ste si pozreli toto naše video. Budeme radi, ak nás budete sledovať pri ďalších videách, kde vám predvedieme skvelé funkcie a tipy s našou RC vrtačkou. Tešíme sa na vás v ďalších videách.